odviesť tento duel Duku Fairplay a v súlade s pravidlami IHF Kevin Briganti a Dario Fuchs, ich pomocníci. V tejto chvíli hodený puk, začal sa druhý súboj slovenskej reprezentácie. Bráno ešte prihrával Pospíšilovi. A Šimon Nemec páli šutov, si nebol istý! Je to gól! Vyhrávame 1-0, využívame presilovú hru a Setova vraciame do hry. V takovom priestore ideálne. Skvelá robota od Tomáša Tatara, ten nepustil puk z hokejky, možno táto prihrávka už bola niečo navyše, ale potom vystrelil Šimon Nemec, šutov si nebol. Opäť situácia spoza brány, prihrávka Kudrno, Sukel, Koch, bola to horná žrťka, už sme tu dvíhali ruky a môžeme! Gól! Mário Grmán zvyšuje vedenie na 2-0. A veľmi dobrá reakcia našej strany po góle prvom. Hneď sme vybehli na nich. K úvodnému úspešnému strelcovi Martinovi Pospíšilovi vyhrávame 2-0. Poďme sa pozrieť, kde skončila táto strela, ten teč Vaška Rudáša. Sa bude ešte preskúmávať, ale dôvodom je azda iba to, aby sme identifikovali, či toto bol alebo nebol gól. No, myslím, že gól to nebol, ale všetci prestali hrať a... Ale tu si už nakladá na seba možno až príliš a napokon sme dokázali vyviesť puk a Sukel tam má do kombinácie Kudrnu. Sukel a gól! Nakoniec sme to zvládli veľmi dobre. Ešte v prvej tretine sme dokázali mužstvu Kazachstanu odskočiť na rozdiel 3 gólov a dúfajme z našich už spadlo. V jednoduchosti je krása. Myslím si, že od začiatku bol rozhodnutý, že to bude strieľať. Snaha našich dostať sa na puk stále. Sa nám to nedarí. Snažíme sa samozrejme šetriť síly. Škorvánek inkasuje gól. A práve Asetov, ktorý tam clonil pred brankovom priestore, to zúžitkoval. Je moment, ktorý zamrzí. Inkasovaný gól. A dobrá orientácia. Je to faul, ale rozhodcovia boli odhodlaní to posúdiť. Tak Libor Rudáček. Rudáček dáva gól! Nádherne opäť zvládol, tak ako aj v príprave, svoje zakončenie samostatného nájazdu. Prepasíroval puk za brankára Šutova. Vyhrávame 4-1. Myslím si, že tento gól prišiel. Ktorým sme nepohrdli. Trošku sme zostali prekvapení, že máme trestné, ale zoberieme ho všetkými 10 a... Mal Martin Pospíšil. Ešte prihrávka od Šimona Nemca do rohu. Ďalší puk pred bránu. Gól! Martin Pospíšil síce na druhý krát, ale reparát úspešne zložil. Vyhrávame 5-1. Veľmi kľudne môžeme byť spokojní a skúšať si tie veci, ktoré nám zatiaľ nešli a dotiahnuť tento zápas do víťazného konca. Cingel dáva gól! Vyhrávame. Cingel iba bezmocne rozhodil rukami. Opäť skvelé periférne videnie Libora Rudáčka a prihrávka, ktorá cez Metálnikova prešla k Cingelovi, ktorý nezaváhal. Puk na modrú čiaru, kde to skúsil a nie je zle. Orechov, ale Škorvánek pozorný, teraz si musí rýchlo presunúť betón na opačnú stranu a inkasuje gól, keďže tam bol dôraz hráčov Kazachstanu. Rozhodca ukazuje, že to je gól pripísaný Nikitovi Michalisovi. Ale takto nechá dorážať hráča. Môže byť účinný recept. Ako tie individuality na strane Spojených štátov amerických otupiť. Ale tiežme sa najskôr z víťazstva nad Kazachstanom, ktorý zdolávame.